Čaute, moi teda ďaci, máme za sebou už pol dňa jazdenia na novom Transalpe a chcel by som vám k tomu niečo o tejto nádhernej motorke povedať. Ja som včera spomínal, že má pekný retro design a naozaj práve v tejto farebnej verzii je krásne vidno toho úplne prvého Transalpa. A je treba povedať, že v Honde sa snažili, aby tá motorka zostala verná svojmu menu. Dizajnovo sa im to teda určite podarilo a bol som zvedavý na to, ako bude jazdiť. Je treba však povedať, že nový Transalp vôbec nie je úplne taký ako starý Transalp. Zachoval si teda svoju jednoduchosť konštrukcie. Samozrejme, tu už nemáme Včko, ale máme tu moderný radový motor, úplne nový. Ale práve tento motor robí z nového Transalpa úplne, ale úplne inú motorku. Na jednej strane tu máte pekné turistické balenie, motorku aj za veľmi dobré peniaze a pritom pripravenú na tú turistiku. Ja furt spomeniem a chválim to, že tu teda zostala tá 21-18, takže zároveň je to motorka, s ktorou sa nebudete musieť báť vybehnúť ani do nejakého toho ľahšieho terénu. A celý tento balík ostal zachovaný. Avšak motor je úplne nový a ten motor, priatelia, to je šupa. Tie výkonové parametre už dávali niečo tušiť. Už keď som videl parametre nového Horneta, tak som vedel, že to bude zaujímavé. A potom, keď som videl, že nový Transalp vlastne nebol znížený ten výkon a že má také isté parametre ako v Hornete, tak som vedel, že to bude zaujímavé. V podstate táto motorka jazdí ako prvá Afrika Twin tisícková, ktorá prišla pred niekoľkými rokmi, ale podvozok Tuna je urobený viacej na cestu, je tvrdší, je športovejší a my si na Transalpe Tuna v portugalských zákrutách užívame neskutočné zákrutové jazdenie. Toto je pre mňa najväčším prekvapením, že Transalp, aj keď na to teda nevyzerá, tak je naozaj športová motorka. Pred testovaním Transalpa som vás vyzval, aby ste mi poslali vaše prípadné otázky, na ktoré mám zodpovedať, alebo prípadne sa aj opýtať dizajnerov a konštruktorov Transalpa, ktorí priamo teda z Japonska boli dostupní, boli priamo hosťami toho testovania a mali sme možnosť sa s nimi porozprávať. Takže tieto otázky som si spísal a skúsim vám to do tohto videa krátko pridať. Musím povedať, že keď boli rovnaké otázky, tak som ich spojil vlastne pod jednu. Poďme teda na to priamo v poradí, ako som to vyčítal. Aký je priestor pod sedadlom? Povedal by som, že je taký štandardný alebo o kvapku väčší, ako štandardne motorky majú. V pohode sa tam vojde nejaká tá peňaženka, mobil a drobnosti. Je tam ináč aj USB-C-čková nabíjačka, koncovka. Ja som napríklad do tohto priestoru dostal v pohode takú tenkú mikinu, keď som ju poskladal. Čiže na to, že niektoré motorky dnes nemajú skoro žiaden priestor, tak by som povedal, že nadštandardný. Ale povedal by som, že taký podobný, ako tomu bolo v minulosti. Aká je predná USD vidlica, aké má nastavenie, či sa nepotápa a či nie je tvrdá v teréne. Tak k tomu podvozku som krátko hovoril, ten podvozok je teda napevno nastavený, jediné čo sa dá je predpätie takisto vpredu ako aj vzadu, vpredu nejakých 15 klikov, ale predpätie pružiny na vidlice. Inak čo sa týka kompresie alebo utlmenia nastavíte nič, takže je to z výroby nastavené. Ten podvozok na moje prekvapenie je veľmi dobrý na ceste, celkovo je motorka tuhá, veľmi dobre sedí, veľmi dobre sa vedie. A áno, ani pri nejakom intenzívnejšom brzdení sa nejako významne neponára. Je to aj preto, že tie zdvihy sú teda okolo 200, 190 a 200, takže menšie a vďaka tomu to na tej ceste tej motorke prospelo. Čo sa týka terénu, jazdili sme len také šotolinové a kamenisté cesty a tam si netrúfam ešte povedať nejaký finálny tento. Nebol to nejaký ťažší terén. Podvozok som na dorazoch nenachytal, aj keď sme šli pomerne svižne, ale vravím, že ten terén bol vlastne šotolina. Aký je servis, či sa dá robiť doma a intervaly? Intervaly sú tam 12 000 km na výmenu oleja, 24 000 na servis ventilov. Myslím, že to bude typ motorky, že sa bude dať urobiť servis doma. Opýtal som sa, ako je to so vzduchovým filtrom, ten je pod nádržou, takže áno, treba demontovať. Rovnako batéria je rovno pod sedadlom hneď dostupná.
Podvozok a komfort podvozka a plus sedadla. Podvozok som už teda spomínal, je taký tvrdší, športovejší, ale je veľmi komfortný stále na rozbitých cestách, bez problémov bude Transalp veľmi dobre fungovať a lietať. Čo sa týka sedla, úplne štandardné hondiacké sedlo, v tomto prípade jednodielne, nedá sa výškovo nastaviť. Celkom úzke a štíhle vpredu, ja po celom dni som nepocitoval absolútne žiadnu únavu. Je to strašne individuálne, niekomu také sedlo sedí, niekomu nesedí, ja mám radšej tvrdšie sedlo, mne toto sedlo vyhovovalo, ale toto bude veľmi, veľmi individuálne. Vedel by si si predstaviť prechod na Transalpa z 1150-ky? Áno, vedel, nakoniec Transalp je teraz vlastne už silnejší, ako čo sa týka výkonu, samozrejme 1150-ka tam má vyšší krúťak, ale je to iná motorka, ten motor je oveľa točivejší, športovejší a zábavnejší ako starý boxer na starej 1150-ke. Každé má niečo do seba, ja rád sa vždy odveziem na 1150-ke svojej, mám to rád, ale Transalp je úplne z iného levelu, z inej galaxie, motorický, moderný, športový a fakt točivý motor. Vibrácie od motora, vraj ich cítiť do stupaček a riadidiel. Tuto musím povedať, že motor má dva vyvažováky, tie vibrácie nie sú nejaké rušivé, mal som na svojom, na ktorom som jazdil, som mal tie rally stupačky bez gúm dokonca a bolo to totálne bez problémov. Tie vibrácie, ktoré z toho motora sa šíria, sú podľa mňa tie, ktoré sú tie žiaduce, ktoré chcem, že cítim, jak ten motor pulzuje a tak, ale žiadne nejaké rušivé mrnčenie, mravčenie som teda nepociťoval. V tomto smere žiaden problém. Kde to má baterku? Už som to trošku spomenul, majú rovno, keď sa demontuje sedadlo v prednej časti, tak ako to je takéto bežné umiestnenie, nemajú tak schovanú na neštandardnom mieste, ako napríklad Afrika. Či ide dlaňou premačknúť nádrž? Ten, kto mi dával tú otázku, písal, že sa mu to stalo na tisíckovom Matase a že kde neušetrili hmotnosť. No tak samozrejme sme neskúšali, či pretlačíme nádrž. Nádrž je normálna kovová, poklepal som na ňu, nemal som z nej žiaden zlý dojem, proste všetko asi ako má byť. Či sa dá, nedá pretlačiť, strašne záleží od tvary tej nádrže, kde sa zatlačilo. Asi predpokladám, že pri nejakom dvíhaní nejaký nešťastný pohyb, možno na väčšej ploche, ťažko povedať. Kde ušetrili na hmotnosti? Dosť ušetrili na motore, ktorý je úplne novej konštrukcie, ale inak aj na ráme. Ten rám, mali sme to v prezentácii, nejaké percentá, ja to potom uvediem do toho záverečného videotestu. Ten rám viem, že je ľahší ako napríklad na CB500X a tak. A boli tam aj nejaké percentá, okoľko je ľahší oproti iným modelom. Je to rám z jedného kusu, ale tam teda veľa. Samozrejme nádrž nemá 20 litrov, ale nejakých 16. Takže aj to sa všetko takto preukáže. A tiež tá výbava toho Transalpu, je tam v sérii ten nosič, ale také ako hlavný stojan, kedy tí rukoveti a ďalšie príslušenstvo treba dokúpiť. Čiže aj tam sa určite teda ušetrilo. Inak treba povedať, že to je fakt ľahučká motorka, fakt radosť tlačiť, presúvať, ani sme to neštartovali, keď som si to posúval na fotenie. V tomto smere veľmi dobre. Toľko teda vaše otázky. Teraz aktuálne cestujem domov, môžete sa samozrejme tešiť na plnohodnotný videotest, ako náhle dostaneme všetky materiály a podarí sa nám to zostrihať. Budeme sa snažiť to samozrejme pripraviť čo najskôr. Tak sa majte pekne, čauko.